Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Good combat. Čaká nás level Lovecké údolie. Pekné miesto na lov, ale nie ak si návnada. Ciele? Prejdi na východnú stranu. Si na zlom mieste v zlom čase. Musíš utiecť, pokiaľ sa neobjavia jaký. Použi trasu, ktorú ti poskytol lovec s funkciou na relatívny pohyb, aby si prešiel polom pasci. Tu je ten lovec. Máme sa dostať teda na východnú alebo pravú stranu údolia. Máme tu zadefinovanú funkciu, pomocou ktorej sa hrdina pohybuje nadol a doprava. Ten pohyb doprava zabezpečuje tento riadok. X-ová súradnica sa zvyšuje o krok. Ten krok bude 8, ktorý sa posunie 8 stĺpcov doprava. A tu sa hrdina posunie o 8 riadkov nadol, pretože znižujeme hodnotu pre riadok. Všetko to vychádza z toho, že hre v Code Combat je bod 0,0 v ľavom dolnom rohu. Takto sa stĺpce zvyšujú, takto sa zvyšujú riadky. X-ové súradnice, Y-ové súradnice. No a máme dokončiť funkciu, vďaka ktorej hrdina pôjde hore a doprava. Takže k tej pozícii, na ktorej hrdina momentálne je, k tomu stĺpcu, na ktorom hrdina momentálne je, pridatáme ten krok, pretože hrdina ide opäť doprava. Doľava nikdy nejde. Takže plus step. A teraz má ísť hore a keď ideme smerom nahor, sa Y-ová súradnica, čiže riadky zvyšujú. Takže si zistíme, na akej pozícii hrdina momentálne je, na ktorej Y-ovej pozícii hrdina momentálne je, na ktorom riadku hrdina momentálne je. Pripočítame k tomu step. Keď sme šli nadol, tak sme od riadku to číslo 8 odčítali. Teraz to číslo 8 pripočítame. Milý lovec ti poskytne údaje o ceste. No tak si zistíme, čo nám to vlastne poskytne. Máme to uložené v premennej route. Tak si to dáme vytlačiť. Hero, say a vytlačíme si hodnotu tej premennej. Spustiť. Vrátime si to naspäť. Takže je to vlastne pole čísel 1 a minus 1. No a čo s tými číslami máme urobiť? Prejdeme si polom tých čísel v cykle while a zistíme si na danom prvku pola smer. Ten smer je zakódovaný 1 a minus 1. Čo to znamená 1 a minus 1? To už vidíme tu. Ak ten smer je väčší ako 0, čiže ak je 1, tak pôjdeme nahor a doprava. Inak, ak to bude tá minus 1, pôjdeme dole a doprava. Zavoláme tú funkciu s argumentom 8. No a samozrejme nesmieme zabudnúť na zvýšenie indexu. Môžeme vyhodiť tento riadok 16. No a ešte si ukážeme napríklad hodnotu tretieho prvku v poli 0, 1, 2.
malo by to vyjsť minus 1. Takže dáme tam 2. Tretí prvok. 0, 1, 2. Mal by povedať minus 1. Áno. Takže to vyhodíme a spustíme našu hru. Labuni Bratsiak. Labuni Bratsiak.